Čo hovoríš na svojho najstaršieho syna? Fitik môj. Auto som mu raz daroval. Moje auto, na ktorom som ja jazdil. Aké to bolo auto? To bolo BMW Cabrio 435 X Drive. Od tatina. Všetky písmeka to tam malo vzadu, hej? Áno, dostal BMW. Tak môj Fičko, takto. Poďme si to zrekapitulovať, keďže ja som podľa Oského povolania syn. Môj otec sám povedal v tomto rozhovore u teba, tu si to strihneme. Filip vlastne od svojich 19 rokov, on žije sám, on sa živí sám. Že mi nikdy nič nedal, okrem tohto svojho starého auta, ktoré mi dal, keď ho prestal používať. To si tam Osky naschvál nedal, pretože to ti nesedelo do toho naratívu. Na druhej strane máš Oskyho, ktorý síce nemá známeho otca, ktorý by porozprával niekde verejne, čo všetko mu dal, ale vieme minimálne, že Osky prvýkrát zaplatil účet za svoju mamu, keď mal 26 rokov, asi minulý rok. Tento čávo na mňa povie, že ja som povolanie syn. Bráško, čo si potom ty?